Ročne pribúda 3000 prípadov karcinomu prsníka. Preto štát zvoláva na vyšetrenie ženy od 50 do 69 rokov. Keby ženy na Slovensku chodievali na preventívne mamografické vyšetrenia, tak by sa naozaj nestalo to, že každý rok zbytočne zomrie v našej krajine 300 žien. Slovenky však prevenciu ignorujú. Nárok na preventívne vyšetrenie využíva šokujúco len 20% z nich. Dôvod? Áno, som zaneprázdnená už to, že chcem byť pre tú rodinu, teda k dispozícii. Mari moje dvakrát do dňa, takže... No, to pečiem každú nedeľu, pravidelne. Kde nestihnem všetko, čo by som chcela stihnúť? Domácnosť a dve štvoročné detičky dajú zabrať. Na vyšetrenie si nevedia nájsť čas. Mamografia je pritom jediná spoľahlivá metóda, ktorá vie odhaliť liečiteľné štádium rakoviny, kedy má nádor približne takú veľkosť ako zrnko hrášku. Preto sme sa rozhodli odstrániť najväčšiu prekážku, ktorá bráni Slovenkám v návšteve lekára – nedostatok času. Aby sme im ho pomohli ušetriť, zapojili sme do kampane Lidl. Veď varenie rozhodne patrí medzi aktivity, ktoré naše mami a babky časovo vyťažujú a zda najviac. A tak vznikol unikátny medianosič. Keď už spomíname Lidl, je tu jedna vec, za čo by som ich chcel verejne pochváliť. To je ich hrášková polievka. Stačilo ju aspoň raz uvariť blízkym namiesto tradičného obeda. Jej rýchla príprava pomáhala ženám získať viac času na vyšetrenie. Všetky dôležité informácie o mamografickom vyšetrení a o tom, kto a ako často má na ňo nárok, sme vytlačili priamo na obal. Polievku sme následne umiestnili priamo do Lidl predajní, čiže tam, kde sa cieľovka vo veľkej miere vyskytuje. Ale neostalo iba pri tom. Jej nenáročnú prípravu sme predstavili v rámci kuchyne Lidla. Zrejme čakáte, že vám teraz ukážem recept. Toto video bude však o niečom inom. Predstavujeme vám najrýchlejšiu polievku v histórii kuchyne Lidla. Ženy sa s ňou mohli stretnúť aj na najnavštevovanejších kuchárskych weboch. Influenceri nám zas pomohli dostať informáciu o polievke k mladšiemu publiku, ktoré mohlo ďalej vytvárať tlak na mami a babky. Polievku chválili aj samotné Lidl zákazníčky, ktoré si ju neváhali kúpiť. Určite ju vyskúšam, to si určite kúpim. Z celkového počtu 100 000 kusov sa predalo takmer 68 000. Dostala sa dokonca aj do televízie. Hrášok ako symbol prevencie by mal pripomenúť prehliadku a spomenúť si môžeme napríklad aj pri príprave hráškovej polievky. A vyslúžila si pozornosť online publika. Najväčším úspechom však bolo, že vďaka kampani sa nám podarilo upozorniť na tento dôležitý fakt. Nádorové ochorenie prsníka diagnostikované vo včasných štádiách je ochorenie, ktoré sa dá nielen liečiť, ale aj vyliečiť.